A už sa niekedy stalo, že niekto ráno pozberal z vankúša a priniesol vám to, že doložiť? Áno, stalo sa mi to. Nie zrovna z vankúša, ale z taxíka. Počkajte, ale toto mi príde ešte bizarnejšie. Už si nikdy nezaspal v taxíku? Stratíš vlastne aj dôstojnosť. No nie, ja... Ale... Z taxíka to ako? Mala som klienta, ktorý bol rozdelený na 2 dni. Absolvoval prvé kolo, prvý deň, druhý deň sa chcel dostaviť k nám na pokračovanie. No a taxík trošku prudšie zabrzdil klienci. Nemyslíte vážne, že... Šuchol hlavu o stropnicu taxíku. O stropnicu taxíka. Áno. Všetko zostalo tam. Takže s taxikárom zbierali. Teraz má chlpaté tapaciru. Vieš čo najhoršie, že ho musí strihať. Že mu ten tapacír dorastá. So strojčekom. A priniesli mi to spolu s taxikárom v servitke, pekne vyzbierané. A vy viete aj povedať, že ej, 4 sme tam zabudli. Nie, nepodarilo sa všetko. A gro toho celého pravdepodobne je v Turecku. Tam je taká, že vlasová turistika. Milé, tie lietadlá a všetci zalepené vlasy, no. Turkish Airlines. Takže keď prídem do Košic plešatý, od vás môžem odísť iný človek. Presne tak. Budeme sa tešiť. Ďakujem veľmi pekne. Pani Andrea Nestorová robí transplantáciu vlasov.